Takže zdravím vás, patroni a hodlnauti na našom livestreame, rannom livestreame. Dnes to bude veľmi rýchle, dnes nebudem mať príliš veľmi na váš čas, čiže pozrieme sa hlavne teda na Bitcoin a na update Bitcoinu a následne si pozrieme rôzne coiny, že či tam budú nejaké príležitosti. Všetko to bude závisieť práve od Bitcoinu, myslím si, že dnes nič extra, nejaká kryptomena nespraví. Zajtra máme dáta ohľadom CPI-ka, čiže uvidíme dneska otvorenie S&P 500 a takisto aj Dixie, alebo teda dolarového indexu a následne budeme vidieť, že ako sa zachová Bitcoin. Uvidíme, že aké dáta prídu. Dneska tento týždeň môže byť celkovo zaujímavý, čiže minimálne čo sa týka tradingu a hlavne teda aj price akcie, aspoň teda dúfam. A my sa teda poďme rovno pozrieť a zdravím vás všetkých, ktorí ste prišli na tento daný livestream. Poďme sa teda pozrieť na to, čo robí alebo nerobí Bitcoin. Dobre. Začneme klasicky od najväčšieho timeframeu, čo sa týka weekly timeframeu. Weekly zatvorilo tak, ako som očakával, že nezatvoríme nad touto danou hodnotou a dokonca sme ju ani neotestovali, tú 23 250, 350, čiže zatiaľ, čo sa týka weekly, tam zatiaľ teda žiadny rezultát nemáme. Rezistencia najbližšia na weekly je na hodnote 23 341 dolárov, až tá hodnota 25 500 dolárov, čiže to sú hodnoty rezistencie na weekly. Na trojdňovke stále odmietaný prakticky 31 a 20, respektíve 30 a 20, sme na 30. Prepad pod hodnoty, alebo kedy by sa mohol spustiť nejaký väčší pohyb smerom dole, je to zhruba tá hodnota 20 740 až 20 500 dolárov, čo sa týka trojdňovky, a potom ten vrchný pohyb, ak dokážeme zatvoriť trojdňovú sviečku, čo je prakticky 18 hodín a 25 minút, ak by sme dokázali zatvárať nad hodnotou 22 000 dolárov, tak by to bol možný ďalší bullish push. Na trojdňovke sme ale zatiaľ stále v downtrende, keďže tu máme vytvorené nové low nižšie než to predchádzajúce a ten high máme na hodnote 24 300 dolárov. Čiže na trojdňovke takisto žiadny ešte nejaký extrémny rezultát tam nie je. Daily takisto hodnota 20 800 dolárov je tá spodná hodnota veľkého supportu, čiže tú 20 750 si treba zapamätať, určite ju treba rešpektovať ako support a následne po prepadnutí alebo po prelomení a zatvárení pod supportovou hodnotou treba to potom aj využívať. Ideme teda také, na také naše timeframy. Na čo som aj upozorňoval, je práve tá 200, sú tie hodnoty 20 800 dolárov. Dokonca sme hitli 22 300 včera. Včera som mal voľníčko od všetkého, čiže dal som si takéto uvoľnenie na predtým, než začne šialený týždeň. Čiže zatiaľ teda veľmi pekné odmietania od 200 na 12 hodinovke. Upozorňoval som na to viackrát. Tí, čo ste boli včera na nete, alebo tí, čo ste boli včera na markete, tak určite sa to dalo vychytávať. Čo sa týka marketu, zatiaľ teda odmietnutie, sme teda pod tou líniou 21 800 dolárov, 22 189 dolárov, rezistencia, teraz veľmi pekné odmietanie, ďalšia hodnota je na 23 700, ale zatiaľ teda toto odmietanie nie je nič dobré, alebo teda nenaznačuje nič, nejakú tú obrovskú silu alebo obrovskú pozitivitu na to, aby Bitcoin mal vystúpať na nejaké šialenejšie hodnoty. Čiže jednoznačná rezistencia. Tí, čo držíte short pozície práve od týchto vrchných hodnot, kedy ste možno využili nejaké tie tradeky, úplne jedno na akých coinoch. Fakt, že by som ich ešte držal. Držal by som ich minimálne po tie hodnoty 20 800-750 dolárov, lebo môže tam prísť možné vyklesávanie, hlavne teda, keď otvorí market. Čo sa týka RSI-ka, Stochastic RSI je v tých extrémne pozitívnych hodnotách. Má tu ale známky otočenia, čiže predsa by tu mohlo prísť nejaké menšie vyklesanie, minimálne po tie hodnoty 80 a uvidíme, že či teda prepadneme cez 80 alebo nie. Ale je to celkovo extrémne pozitívna hodnota, ale otočená smerom dole, čiže to vyklesanie by tu mohlo prísť predsa len nejaké. Bitcoin sa dostáva na 12 hodinovke do bullish teritoria na RSI-ku a EMA-ku, čiže toto je celkovo skvelá vec, takisto pozitívne naladený VT Cross a veľmi pozitívne naladený ADX. Na ADX to vyzerá ako na continuation, na ADX to práve vyzerá naopak, že by sme mali ešte aj testovať možno vyššie hodnoty, ako je práve táto hodnota. Minimálne teraz
počas natáčania tohto videa o 7 ráno, 7.30, tak fakt, že ten ADX vyzerá veľmi, ale že veľmi zaujímavo. Plne nasmerovaný smerom hore, plne pod kontrolou bíkov, medvede o to vôbec na 12 hodinovke nemajú zatiaľ záujem, preto stagnujeme na týchto daných hodnotách. Skôr to takto vyzerá, že minimálne čo sa týka price action, na price action je jednoznačne odmietaný rezistenciou, tak ako to bolo viackrát pri týchto daných hodnotách. Mali sme tu presne také isté rezultáty, kedy ADX stále ešte vystupával smerom hore a bol plne pod kontrolou bíkov, ale bol odmietaný raz, dvakrát, trikrát a následne sa strepal smerom dole. Na 12-hodinovej, táto 12-hodinová sviečka končí až o nejakých 6 hodín, čiže zatiaľ teda ešte kopec času na to, aby sme ostávali pri týchto daných hodnotách. Sprtová hodnota 20 900 až tá 20 700. Na tej hodnoty by som sa asi najviac teraz spoliehal, čo sa týka väčších timeframeov. 4 hodinovka, tá už je plne vo vyklesávaní, alebo tá je vo vyklesávaní, minimálne teda Stochastic RSI nám ukazuje, že sme stratili ten bullish push, ktorý sme tam mali. ADX je tu naladený ešte veľmi pozitívne, VT Cross takisto sa pomaličky stáča smerom dole. Čo sa týka hodnú od 20 610 dolárov je tá posledná hodnota a tie, fakt, že 20 700 by som si zapamätal pre tento deň. Na dvojhodinovke stále ešte veľká podpora a tá dvojhodinovka nám práve môže pomôcť k tomu, že kedy sa pustí do nejakého možno väčšieho shortu, ak teda nie ste v shorte, alebo teda väčšieho shortu. Od hodnoty možno tých 21 450 dolárov sa pozerať na tie príležitosti na vyklesanie na tú 20 700, čo nie je príliš veľa percent, ale aspoň niečo sa tam nájde a budeme to vedieť využiť, hlavne teda pri rôznych altcoinoch. 3,5% možný dump na Bitcoin by znamenal oveľa väčšie percentá v dumpoch alebo v prepadoch práve na rôznych altcoinoch. Čiže dvojhodinovka zatiaľ veľmi pekne teda podporovaná 21 a 30, tá hodnota je na 29 500. 45 minútovka tu na je takisto jednoznačný rezultát. 29 542 dolárov, to je hodnota, ktorú si teda treba všímať, ak nie ste ešte v shorte. Ak nie ste ešte v shorte, tak by som počkal, fakt, že by som počkal na 21 500 a pozeral sa potom na nejaké možné ďalšie vyklesanie. Po prípade nastupovať do longu na 12 hodinovke, koľko tam máme percent po tú 2%. Ono je tam ešte príležitosť aj na nejaký short, na nejaký long, ale skôr si myslím, že to bude pri altcoinoch. Ale Bitcoin aj na tej 45 minútovke, zatiaľ nie je to vôbec žiadna katastrofa. Vyzerá to tak, že proste nechce prepadnúť. Hlavne teraz Stochastic RSI sa plne a krásne udržuje nad hodnotou 20, čo je celkovo skvelá pozitívna správa, ak sa nepozeráte na nejaké vydampovanie marketu. Ale tu nás si všímať proste 50-ku, hej, zatiaľ teda vyzerá to tak, že aj na tej 12-hodinovke, na 45-minútovke je ADX plne otočený smerom dole, čiže nejaká energia, sila zatiaľ tam teda nie je, minimálne pokiaľ sa teda ADX neotočí, tu na je to ale plne pod kontrolou bíkov a medvede sú zatiaľ teda jednoznačne vo vyklesaní. Čo sa týka 30 minútovky, tam zatiaľ ešte rezultáty vôbec žiadne nie sú, na 5 minútovke takisto, čiže 45 minútovka, fakt, že veľmi pekný timeframe, kde si treba sledovať hlavne tú hodnotu 55, ako si môžete všimnúť, je to veľká supportová línia a hodnota. Následne, hej, veľký support alebo väčší support 20 700 až tá hodnota 20 550 dolárov, čiže to sú presne tie hodnoty, kedy budeme môcť potom zachytiť jeden schodík smerom dole, možno teda druhý schodík smerom dole, alebo práve naopak otočenie a ďalší push smerom hore. Ako som hovoril, všetko to bude závisieť práve, alebo teda dnes si myslím a celkovo tento týždeň to bude závisieť práve od dát, ktoré prídu zo CPI-ok a následná reakcia na nich. Uvidíme, že ako zatiaľ teda otvára dolárový index už teda otvoril.
Zatiaľ na daily sa uzatvárame na 12 hodinovke, na 21, keď zatiaľ nás to teda drží, čiže tu na je to celkovo OK. Na daily chart, pardon, na daily chart, nie na 12 hodinovke, RSI je, ale stále plne aj zo stochastik RSI je plne vo vyklesávaní, čiže tu na bude spôsobovaný tlak smerom dole, VT cross, takisto vyklesávanie a na IDX máme trošička pozastavenie toho progresu smerom hore, weekly je stále veľmi silný, 4 hodinovka, takisto nám príliš veľmi nič nenaznačuje až to, že menšia rezistencia bude na hodnote 109 bodov a 45 minútovka aspoň teda zatiaľ jednoznačne vo vyklesávaní odmietaná od 21 a 30, čiže tu na je ten dôvod, prečo by Bitcoin mohol sa ešte raz potiahnuť na nejaké vyššie hodnoty a hlavne teda na 45 minútovke na ADX to vyzerá na ďalšie vydampovanie práve ADX, čiže plné nasmerovanie medveďov, takisto aj ADX smerom hore. Zatiaľ teda stagnácia dolárového indexu a to všetko môže prispievať k tomu, aby Bitcoin fakt, že ešte išiel odcestovať tie vrchné hodnoty tej 200 na 12 hodinovke, teda minimálne. A vidno, že fakt, že zatiaľ teda stúpa, zatiaľ sú tam nejaké tie boje. Príliš veľmi by som nepočítal s tým prerazením. Ak príde prerazenie, tak potom treba to určite využívať. Fakt, že po tie hodnoty tých 23 700 dolárov to by tvorilo nejakých 7%, čiže tam sa to bude celkovo dať aj využívať, ale zatiaľ teda sme na rezistencii, raz už odmietnutý, dávať si bacha na tú hodnotu 22 186 dolárov, hlavne keď budeme blízko pri tých daných hodnotách, teraz je to ešte trošičku vzdialené, keďže 2% je celkovo dosť, čiže toto sú hodnoty, treba si počkať fakt, že už čakáme na to zo pár dní, ale blížia sa tie dáta CPI-ka, možno dnešný otvorením ADX a takisto aj SAP 500 možno prídu ešte nejaké správy, ktoré nám pomôžu určiť smer trošička skôr predtým, než prídu tie dáta ohľadom CPI-ka. Čiže ja sa budem snažiť o tom informovať. Zajtra si takisto spravíme livestream a toto by bolo všetko, čo sa týka updateu na Bitcoin. Viac dát, alebo nebudem tam čítať nejaké tie veci, hej, nebudem tam hľadať nejaký extra bullish a extra bearish sentiment skres toho, že keď tam niečo nie je, tak tam, alebo teda nevieme žiadny rezultát minimálne, čo sa týka tých dát CPI, keďže to bude fakt, že veľmi dôležitá vec. A následne dáta CPI-ka môžu vyvolať, alebo by mali vyvolať celkovo nejakú väčšiu volatilitu na tom danom markete, ale nemusí to okamžite znamenať, že aj keď prídu negatívne správy, nemusí to okamžite vydampovať na nejaké hodnoty 16 tisíc, 12 tisíc a takéto hodnoty. Možno zažijeme nejakú volatilitu, stále treba počítať s tým, že máme veľkú supportovú hodnotu na hodnote 18 750 dolárov a pokiaľ tam nie sme, pokiaľ nezatvárame pod tou danou hodnotou, netreba proste pri tých daných hodnotách nejako extrémne šialene shortovať tú danú líniu, lebo potom máme ešte potom o ďalších 10 dní máme Federal Open Market Committee a tam to môže byť, alebo teda Fed bude zasadať a tam to by mal byť oveľa dôležitejšie dni skrz toho, že sa bude rozhodovať o tom, že čo vlastne oni povedia, ako sa zachovajú voči marketu, že či budú držať a ďalej dumpovať alebo sa snažiť bojovať s infláciou alebo práve naopak nejakou tou iné akciou budú podporovať market. Uvidíme. Už fakt, že je to nie príliš veľa. Ostáva nám už iba jeden dník na to, aby sme dostali nejaké tie správy. Čiže asi toľko k tomu. Zatiaľ teda vám ďakujem a my Patreoni a Hodlnauti poďme sa pozrieť na nejaké príležitosti na tom danom markete, či sa tu niečo nájde na trade, keďže príležitosti myslím si, že v tomto markete je stále ešte dosť a stále ešte veľa. Dobre,